Takže vítajte u môjho prvého dielu. Ukážem vám, ako postaviť taký pekný dom. Potrebujete na to smerekové drevo, brézové, vypracované drevo, skúsme lát. Ne, ale mohlo by to ísť. Zoberte platičku, tabuľku skla, ja to volám platička, neviem prečo. Zoberte nejaké schody, ja neviem, vyberte si materiál, mne sa páči tieto schody, lebo ten dom je pekný. Spravíte 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10 do výšky a idete 1, 2, 3, pardon, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 a zase 10 do výšky. Takže uvidíme podľa tohto, to už je asi moc. Dobre, akurát. A teraz spravíte, že takto, to prepojíte, pripojíte a dáte na to. Keď sa vám bude toto video páčiť, tak napíšte, je to moje prvé video, tak prosím vás, nesťažujte sa. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kľudne mi napíšte, kebyže chcete nejak zmeniť toto video, ale v dobrom, prosím vás. A kebyže máte nejaký server, môžete mi napísať IPčku do popisu videa a môžeme si spolu trebárs natočiť a ja budem natáčať, môžeme sa dohodnúť na hocičo, je mi to jedno, čo budeme natáčať, hlavne keď to bude na 1.5.2. Takto spravíte, dobre teda. Dobre, trochu to stopnem. Dobre, pokračujem, vidíte, spravíte si zatiaľ taký štvorec, alebo ja neviem, nazvite si to ako chcete. Potom spravíte, že 1, 2, 3, 4, 5, no úplne to proste všetko zakriete. Dáte 3 do výšky. Tak. Troja, neviem, vyberte si, kde chcete mať vchod. Spravte si to, ako chcete. Ja si to spravím takto. Do keľu. No a spravte si to, ako chcete. Je to na vás, ten dom si môžete premeniť, môžete mi potom ukázať, ako ste si postavili ten dom, budem rád, bude to pekné na 100%, všetko hodnotím, že je to pekné a tak, môžete si to urobiť z hociakého materiálu, mne sa zatiaľ páči tento, tak vám to ukazujem z tohto, tak, urobíte toto, vidíte. To je ľahký dom, je to taký, není to až také priestorné, no není to veľké, ale je to zase strašne pekné, možno vám niekto ten dom pochválí. Ja som si trebárs takto našiel aj frajerku na Minecrafte, no a tak, môžete si urobiť ešte podzem, keď chcete, ja neviem, jak to chcete, spravíte. A teraz dáte takto. Podlahu by som vám radil, že keď na serveri bude, ja neviem, že Warp Shop, tak si máte veľa peňazí, čo bez pochyby určite máte každý veľa peňazí na Minecrafte. Môžete si urobiť rozmer väčší, toto som urobil strašne malý rozmer. Takto, keď máte prachy, tak vám ukážem, ako urobiť taký pekný koberec. Zoberete si čiernu, šedú, svetlo šedú a bielu vlnu. A pozerajte, budete striedať. Takto. Vidíte, je to úplne pekné. Keď chcete, môžete si ma pridať na Skype. A môžem vám poslať tento texture pack, je to gamerov texture pack z čarovného Minecraftu. Takže tak, vidíte, počkajte chvíľku, za chvíľu vidíte, že ten koberec proste sa bude sfarbovať a ten dom bude oveľa krajší, teda aj tá podlaha. Keď chcete, nemusíte tam dávať tento koberec, môžete si tam dať, ja neviem, glowstone, neviem, drevo, prkna
alebo čo chcete. Dobre, vidíte? Zatiaľ ten dom vyzerá takto. Zatiaľ len tak. Dobre, toto tam si necháme. A zase pokračujete, že 1, 2. Najskôr spravíte, že hop, takto. Môžete si, ja neviem, kde tu máte dvere, no tak to si treba môžete spraviť balkón, takto. Skôr, takto si to spravíme, počkať. Takto, ja neviem, 2-3 bloky. Lepšie bude ten brezový. Takto, to bude peknejšie. Toto treba si môžete spraviť, to je na vás. Mne sa to tak páči osobne. Vidíte, môžete si urobiť takto balkón. Alebo si to spravíte, že hop. Takto si urobíte zábranu. Ja neviem, dáte si tam plot, alebo ja neviem. Môžete si tam dať treba takto tabličku skla alebo tabličky. Na rohy si môžete dať takto. 3. Tu na raz, 2, 3. Neviem, je to na vás. Ten dom teraz skúšam. Tak naozaj prosím vás, nedávajte mi dislajky a tak. Mne sa osobne tento dom páči naozaj a tak budem ticho, ale potom si pozerajte. Vidíte, malá komnatka. Teraz zase vidíte, dáte si sem tabličky skla. Neviem, môžete si to urobiť aj z džunglového už som povedal, že z hociakého. Potom je lepšie, keď si ten dom hlavne na serveri oreskujete a nájdete si takú rovinku, aby to bolo krajšie. Tak, ja to tam nedám. Takto, dveru si tam nemusíte dať, ako chcete. Dobre, a teraz ideme na strechu. Tu robíte tak, že si zoberte, ja neviem, vyberte si schody, podľa mňa sa tu hodí. Nether, podľa mňa si, ako chcete, môžete si sem dať toto, nether stairs. Mne sa to páči, pretože je to také tmavé, biele a zároveň také tmavé, zároveň biele a také potom čierne, viete. Veď, neviem, baby si to môžu robiť biele, alebo aj chalani. Je to pekné naozaj a tak zatiaľ to stopnem a ukážem vám potom až strechu, keď bude dokončená. Dobre, takže vidíte, strechu som si spravil, je to Nether stars a brezové schody. Vidíte, podľa mňa je to pekný dom. To bude pre zmenu dneska všetko, musím končiť. Tak čus a napíšte mi komentáre, prosím vás, žiadne zlé.